Dobrý deň, vítajte na stránke itnavody.sk. Moje meno je Robert Lenický a toto je druhý tutoriál k programu ANSYS, ktorom sa budem venovať štrukturálnej analýze. Takže spustíme si Mechanical APDL, čiže ANSYS. Konkrétne budeme modelovať nejakú oceľovú platňu alebo skôr kváder, ktorý budeme namáhať silou. Takže spustí sa nám ANSYS. Vyberieme si pracovný adresár. A vyberieme si názov tej práce, ktorú robíme. Odporúčam dať nejaké meno, v ktorom sa budete vyznať, pretože po spustení ma to vytvorí niekoľko súborov s týmto názvom. Tak aby ste vedeli, čo to je. Dáme run. Toto je konkrétne verzia ANSYSu 13.0, ktorá je aktuálna v dobe robenia tohto videonávodu. Takže prispôsobíme si trochu okno. Máme si full screen, poschovávame si veci, ktoré nebudeme potrebovať. Tu už je na vás, ako si to spravíte. No. A prvé, čo treba spraviť, je voliť si v preferences štrukturálnu analýzu. Tým, že si toto zvolíte, sa vám okrešujú ďalšie menu, v ktorých budú už len prvky na štrukturálnu analýzu, a teda to bude o niečo prehľadnejšie. I keď to stále bude veľký chaos. Väčšinu práce budeme robiť v tomto preprocesore. Takže dáme preprocesor. Ako prvá vec, čo treba spraviť, je vybrať si typ elementu. Takže dáme element type, add, pridať. Budeme simulovať namáhanie v ťahu. Takže na to je vhodný element type 185, čo je 8-zlový. Keď budete robiť nejakú simuláciu, tak tento typ elementu si vyberiete pomocou ANSYS helpu. Na túto simuláciu teda je tento. To môžem povedať, to je konkrétne 3D prvok. Dobre, takže máme ho vybratý. Teraz potrebujeme definovať materiálové vlastnosti. Takže dáme material properties, material models a vyberieme si materiálové vlastnosti v tomto okne. Štrukturálne. Chceme hustotu. Takže keďže sa jedná o oceľ, tá má hustotu okolo 7700 až niečo cez 8000, dáme pekné číslo 8000 kg na meter kubický. Odporúčam všetko zadávať v základných jednotkách, aby ste v tom potom nemali bordel. Samozrejme, môžete si to zadávať v akých jednotkách chcete, ale tie jednotky musia byť navzájom v rovnakých mierkach. To znamená, môžem dať kilogram na meter kubický, môžem si to dať v gramoch na meter kubický, ale potom, keď budem zadávať ostatné vlastnosti, tiež musím byť v gramoch. A to je celkom práca, takže dáme OK. Zadávam všetko v základných jednotkách. Takže, keďže ideme simulovať namáhanie, potrebujeme ešte nejaké namáhanie definovať. Lineár, elastik, bude to izotropné, nebude sa to meniť. Potrebujete voľať nejaké základné fyziky, ale základy fyziky, ale všetky tieto hodnoty si nájdete v tabulkách. EX je konkrétne modul pružnosti. Pri oceli je to okolo 190 až 210 gigapaskalov. Dáme pekné číslo 200. Je to v gigapaskaloch, čiže E9. To znamená 200 x 10 na 9. A to druhé je Poissonová konštanta, ktorá vlastne definuje relatívne predĺženie v závislosti od pôvodného tvaru pri namáhaní. Tiež je to hodnota, ktorú nájdeme v tabulkách, je to od 0,27 po 0,3, takže zaujme zachovania pekné konvekcie, necháme 0,3. OK, môžeme zavrieť, toto máme hotové a môžeme prejsť na modelovanie. V modelovaní vyberieme create, vytvoriť. Môžeme vytvárať model vkladaním keypointov. To sú nejaké body, ktoré potom spájame čiarami, potom ich spájame do plôch. Ale najjednoduchšie bude v tomto prípade, keďže sa jedná o jednoduchý model, vybrať priamo volumes a hodiť tam nejaký blok, ktorý dáme podľa rozmerov. Takže chceme, aby to malo v x-ovej osi nejak povedzme 0,5 metrov je to. V y-ovej osi 0,2 metra, čiže 20 centy. A v Z-ovej osi, teda čo ide dozadu, by to mohlo byť dlhé 1 meter, z toho nám vznikne nejaká taká tehlička.
dáme OK. A máme tu tehličku. S týmto menom napravo sa prepínajú pohľady. Veľmi používaný je tento izometrický. Tak si ho klikneme. Vidíme tehlu. A toto je veľmi praktická vec. Dynamic model mode. Kliknete si a ľavým posúvate ten daný model alebo tehlu. A pravým tlačítkom to otáčate. Dobre, takže máme to vymodelované. Teraz ďalší krok je vytvoriť na ňom sieť, na tom modeli pokryť to sieťou. Pretože ASIS funguje na takom princípe, že v podstate ten model rozloží na nejaké malé elementy a v každom tom elemente alebo bode, konkrétne v každom uzli, on počíta hodnotu. Takže dáme mesh tool, to je veľmi elegantná vec. Keď sa jedná o symetrické modely, ako je sú kvádre, kocky, takéto tehly, kúžely alebo valce a podobne. Pokiaľ je to symetrická, tak odporúčam hex a sweep. Sweepovanie to je rozdeliť ten model na také pekné symetrické útvary. Konkrétne to budú kocky v tomto prípade. Dáme sweep. Nič nebudeme meniť žiadnu hustotu sieťa, nič. Jedná sa o najjednoduchšiu simuláciu. Klikneme na to, čo chceme vysvipovať. Dáme OK. A vytvorí nám tam nejakú takúto sieť. Hotovo. Sieť je vytvorená. Pri takýchto jednoduchých modeloch nie je o čom. Teraz nám potrebujeme definovať záťaže. To je vlastne tie sily, ak to budeme naťahovať a tak. Takže dáme loads. Tu je typ analýzy. Takže dáme si new analysis. A dáme... V podstate je tam defaultne statická analýza, takže nemusíme nič meniť. Dať OK alebo cancel, nemusíme nič. Dáme define loads, ako definovať záťaže a dáme, že aplikovať. Chceme štruktúrálnu displacement, to je posunutie. V podstate, keď to chceme naťahovať nejakým smerom, tak to musíme najskôr nejak uchytiť. Povedzme si, že to máme niekde uchytené, otočíme si to takto zozadu. Povedzme, že táto stena je pevne uchytená na niečo. Dáme displacement, dáme area, sa klikneme túto plochu, dáme OK a teraz, že v ktorých smeroch sa to môže hýbať, tak dáme, že vo všetkých smeroch a dáme, že 0. V tom prípade sa to nemôže pohnúť ani do jedného smeru. Nech s tým robíme čokoľvek. Dáme OK. No, a je. Máme zadefinované, že tá zadná stena sa nebude hýbať. Trochu si to pootočíme a definujeme silu. Definujeme silu v tomto keypointe, napríklad. Definoval som to tak, že som dal force movement a keypoint. Dáme OK. A teraz vlastne tento keypoint môžeme ťahať napríklad takto dohora. Vidíme, že to je v smere osy Y. Tu sú tie osy nakreslené. Y je takto, X takto a Z je táto. Takže dáme si to v smere osy Y, to je FY. A dáme si to, že to budeme naťahovať nejakou silou, povedzme 300 N. Dáme OK. Vidíme, že sa tam vytvorí taký vektor, ktorý hneď ako pohneme obrázkom zmizne. Teraz definujeme napríklad ďalšiu silu, že to budeme naťahovať. Tento keypoint budeme naťahovať smer osy X-ovej, FX. Ale vidíme, že X-ová smeruje týmto smerom a my to chceme naťahovať sem. Takže musíme dať zápornú hodnotu, dáme mínus a dajme to mínus, neviem, 100. Dáme OK. A hotovo, máme definované záťaže, môžeme to odsimulovať. Keď chceme simulovať, musíte prejsť do tejto položky Solution a najjednoduchší spôsob je hore napísať Solve. Dáte Enter a musíte byť v tejto položke Solution. On to začne počítať, keďže sa jedná o jednoduchú simuláciu, je to vypočítané prakticky hneď. Dáme OK. A v General Postprocessor si pozrieme výsledky. Pozrieme si to tu a dáme si Plot Results. Pozrieme si deformovaný tvar. Môžeme si pozrieť deformovaný a ten pôvodný bude taký rámik. Vidíme, že sme to naťahovali, tak tu sa to natiahlo. Bola tá sila 300 N,
Vlastne sme naťahovali s menom Stoniu. No, čiže som sa to tiež trošku zdeformoval. A tento obrys, to je ten pôvodný tvar. Môžeme si pozrieť, čo podrizal z kontúr pod Nodal Solution, DOF Solution a tu je Displacement Vector. OK, a vidíme, že najviac sa to posúvalo. Tu. Môžeme si tu pozrieť ďalšie veci, môžeme si pozrieť napríklad záťaž, intenzita záťaže. OK. Vidíme, že najviac to bolo zaťažené v tomto bode. Maximum. A toto všetko, čo je modré, to je minimum. Tiež to bolo zaťažené tu. To prechádza do inej farby. Dobre. To bola taká jednoduchá simulácia. Môžeme si teraz napríklad zmeniť silu v tomto bode. Takže pôjdeme do preprocesor. Pôjdeme do loads. Tam už sme. Define loads. Ale keď ju chceme zmeniť, nie je to také jednoduché. Tento program nepozná napríklad krok späť. Ale môžeme dať delete. Štruktúrálnu silu. Chceme vymazať silu v tomto bode. Ups. Aha. Teraz máme výsledok tej simulácie. Keď to takto pohneme, tak sa to vráti späť. A to plot znamená v podstate vykresliť a môžeme si vykresliť napríklad všetky čiary, lines. Môžeme si vykresliť všetky plochy, môžeme si vykresliť objemy, môžeme si vykresliť elementy. Elementy vzniknú, keď ten objem prekrieme tou sieťou. To sú tie malé úseky, tie kocky. Takže dáme, sme delete structure force moment key points. Chceme vymazať silu v tomto bode. Dáme OK, dáme, že všetko vymazať. OK. Chceme tam definovať inú, tak ideme opäť do apply, structure, force, do tohto keypointu. Dáme OK. Mali sme tam predtým fx minus 100 newtonov. Dáme si tam minus 500 newtonov tentokrát. Dáme OK a uvidíme, ako sa to zmení. Zavrieme to, ideme do toho solution. A napíšeme solve, pretože to musí znova vyrátať. Je to vyriešené hneď. Dáme general postprocesor. Dáme plot results. Pozrieme si ten tvar, ako sa zmenil. Vidíme, že sa to viac natiahlo do tejto strany. Podstatne viac, ako to bolo. A môžeme si pozrieť teda contour plot nodal solution. Stress intensity. Vidíme, že maximum je teraz tu. Tu je najväčšia záťaž. Tu sú konkrétne tie hodnoty vypísané. Dobre, to bola taká jednoduchá simulácia. V ďalšom návode sa budem venovať simulácii tepla na nejakom tiež jednoduchom útvare. Ďakujem za pozornosť.